Čaute, ja som Max a vítam vás pri mojom novom videu. Takže čaute, vítam vás pri mojom novom rozhovore. Dnes som tu s jedným úžasným človekom, ktorý natáča videoklipy, ktorý natáča svadby, ktorý natáča videá pre rôznych ľudí, či je to Saifa alebo ostatní youtuberi. Je tu so mnou Boris Holečko, čauko. Čau bracho. Ty si vlastne videomanažer vo Fan Rádiu. Hej, presne tak, som videomanažer vo Fanku a mám tam na starosti videá. A robíš hlavne aj Saifovi jeho vlogy. Hej, pomáham mu s nejakými vlogmi, keď toho má veľa, alebo keď sa deje niečo troška špeciálnejšie. Tak vtedy napríklad Lamu mu striham. Lama je vlastne produktom Fanka, takže to je samozrejme. A Fanko má ešte aj ďalšie weby, Beauty.sk, Auto.sk a neviem čo SK, takže aj tam je nejaký video obsah, takže aj s tým mám nejakú robotu. No a ty máš vlastne na starosti tú Lamu. Uh-huh. A vieš asi o nej najviac od začiatku. Vieš o nej čo, prvú sériu som netočil ešte ja, to som len pozerával. Uh-huh. A tuším, že už druhú, už nepamätám si to úplne, viem, že už tretiu celú sériu mám na starosti a točí sa to tak, že asi hodinku trvá jedno nakrúcanie. Taký náš rozhovor, hej? No napríklad, hodinku sa to točí a z toho potom ja povyberám nejakých 10-15 minút podľa toho, že aký bol host, aký bol rozhovor s ním. Niekedy ľudia akože ocenia, keď je tá časť dlhšia, niekedy to je fakt, že také slabšie, tak tedy je to kratšie. No, no dobré, a keď si vlastne začal s tou druhou časťou, kde ste mali rôznych týchto známych ľudí, ako to na teba vlastne vplývalo, že si mal okolo seba samé tie slavné celebrity, by sa to dalo nazvať? Tak hlavne bola to celkom taká veľká zodpovednosť, vieš, že teraz ide sa niečo točiť, zrazu to mám celé na starosti ja, aby sa nič nepokazilo, aby to vyšlo. Stalo sa nám aj taký menší failík, keď sa ešte tak ti môžem povedať, keď sme boli s Danom, s Gogom, z Red Bullu v Amsterdame v novembri, tak sme už leteli domov a zrazu mi volá môj nadriadený, že no kde si? A absolútne som nevidel, že kde som, že na letisku som akurát. Dobre, lebo je tu Johnny Mečoch, je tu Saifa a nie je tu žiadny kameraman, že kde si, prosím ťa. A ja len, vieš, ticho do telefónu. Tak to bolo akože tak, že som úplne zabudol na to, ale inak nám to celkom vychádza. To keby sa napríklad stane s Rytmusom, tak neviem, či by prišiel ešte druhýkrát. Chvala Pánu Bohu, že to vtedy zachránila. Tak jedna baba, čo nám to ešte vtedy v zime strihávala, tak ona sa do pol hodinky dostala akože do Fanka a nejak to tam natočili a vyšlo to celkom dobre. No a máš nejakého takého vysnívaného hostia, ktorého by si chcel v najbližšej dobe? Vieš čo, určite by som tam chcel Kazmu, ale strašne ťažko sa zháňa. Už len kontakt na ňo, viem, mám nejaký mail, ale akože tam sme aj písali, aj na Instagramu sa aj papísal, takže Kazma, prosím ťa, nejak. Kazma, neviem, ak pozeráš toto video, napíš Saifovi alebo Borisovi. Alebo len dojdi, alebo nejak nám napíš, že zajtra dojdeš a my sa zariadíme a natočíme Lamu. Dík. Dobre, a ty si vlastne so Saifom aj s Verčovou Strieňovou si stále v kontakte, si s nimi aj hocikedy u nich doma. Není to pre teba také, že už si niečo viac ako? No ale kdeže, vieš čo, prvýkrát keď som bol u nich v tom novom byte, ktorý je naozaj veľmi krásny, tak som bol slo taký, že wow, ty kokos, že aký byt. Ale akože sú to normálni ľudia ako ja, alebo ty, vieš, takže je to, a hlavne so Saifičkom som skoro každý deň v rádiu, takže ja ho neberiem ako nejakú super celebritu z iného sveta. Takže pre mňa to je úplne normálne, že som s ním často a rozumieme si, vieš, aj nie po pracovnej, ale po takej kamarátskej stránke podľa mňa. Takže podľa mňa to je úplne normálne, jak som aj teraz s tebou napríklad, vieš? Hehe. Plánuješ okrem Levelami a Saifových vlogov Saifovi robiť aj nejaké nové programy? Alebo relácie? Alebo... Vieš čo, keby on si niečo vymyslí, s čím by potreboval pomôcť, tak jasné, že by som mu s tým pomohol. Ale ja mu určite neplánujem nič, vieš, to je jeho kanál, jeho vec.
Ale... Napríklad, či spolu niečo práve neplánujete? Vieš čo, chceme nejak vylepšiť tú Lamu, teraz po lete už vlastne bude štvrtá séria, tak chceme to zase niečím obzvlášniť, niekto je zase troška iné, už akože máme nejaké nápady, ale niečo také zásadné asi nič neplánujeme zatiaľ, o čom viem. Ako ty si sa dostal k tejto tvojej videopráci alebo fotopráci? Vieš čo, akože taký prvý kontakt s videom som mal niekedy na vysokej. Tam sme mali predmet, že základy audiovizuálnej tvorby. A tam som mal prvýkrát zrkadlovku v ruke a pozeral som sa, že ty koko, že uzavierka clona, akože veľa mi to nehovorilo. Ale nejak ma to bavilo, tak som si od kamoša požičal takú starú zrkadlovku a s tým som začal troška experimentovať, skúšať, že teraz s týmto koliečkom, keď točím, tak čo sa deje a tak. A potom mi rodičia kúpili prvú zrkadlovku, lebo ma to fakt dosť bavilo, začal som fotiť troška a nejak tak prirodzene som prešiel do videa, ktoré ma ešte viac bavilo a už to išlo celé. Plánuješ sa nejako posunúť, že by si mal nejakú svoju reláciu, že nebudeš len za kamerou, ale budeš aj pred kamerou? Vieš čo, toto asi veľmi zatiaľ nie v dohľadnej dobe, lebo... Čiže stále nejsi taký predsa len sa lepšie cítim za kamerou, neviem to tak prirodzene dať na kameru. Takže skôr plánujem také, že ďalších ľudí do tímu, nejak to akože troška celé ešte niekto narastie. Uh-huh. Takú možnosť. No, napríklad niečo také, nejakú takú produkčnú spoločnosť možno, neviem. Uh-huh. Uvidíme, jak to pôjde celé. Ale to je taký plán, vieš, že na najbližších 5-10 rokov, fakt netuším to telo. My sa pomaly dostávame už do polky našeho rozhovoru a s tým prichádza aj naša minihra. Máme tu Heliovú challenge, takže poďme na to. Tak máme tu teda tieto balóniky s heliom, ako už môžete vidieť u nás všetkých, obidvoch. A ideme hovoriť jazykolami, čiže môžeme sa asi na to vrhnúť, čo? No, tak daj niečo. Dáme. Taký pekný romantický západ slnka sme vychrali. Jaj, dobre je to tam. Tam je také oranžové, tam sú tri GoPročky. Je to pekné. Je to pekné a hlavne na videu to bude pekné. Čo teda ešte keď to nejak nafarbíš, tak to bude jak z filmu. Je to super. Nemusíme rozprávať ani jazykolami. Počkaj, ja si to dám celé, dobre? Daj si to celé. A nemusíme rozprávať jazykolami. No tak teraz by som mal mať úplne zmutovaný hlas a... Máš. Toto je... Keď bude treba dabovať nejakých šmolkov, tak sa nám ozvite. Ideme na to. Pôjdeme dabovať šmolkovú štvorku, peťku, šeských šmolkov, nadabujeme s týmto hlasom. Je to perfektné. A teraz by sme sa mohli vrátiť už do normálneho, lebo nám dochádza balón. Dochádza. Posledný dochádza kapadec. Helium. Tvoji fanúšikovia na Instagrame alebo aj na iných sociálnych sieťach si mohli všimnúť, že ty si začal s novým športom, s boxom. Mm-hmm. Čo na to zatiaľ hovoríš? Na to, ako ti to ide? Ježiš, jaký brutálne, to je šport? Brutálne sa mi to páči, baví ma to hlavne. A keďže ja som mal na začiatku roku stávku so Saifom, že schudnem, tak aj v rámci tej stávky som začal s tým boxom, lebo že je to pohyb, dá sa tam pri tom pekne schudnúť a nie je to také, že behaš hodinu, lebo to ťa nebaví, to je monotónna činnosť. Jasne. Box je sranda, vieš. Takže vlastne tam som začal s tým a stávka skončila, mali sme sa ísť so Saifom troška poťukať do ringu, ale on akurát vtedy padol z toho bicykla. Aha. Takže sa nič nekonalo, ale akože boxujem stále ďalej, mám tréningy 3-krát do týždňa. Je to sranda, baví ma to a vrelo to odporúčam každému, kto chce schudnúť alebo len nejaký šport začať, určite niekto vyskúša a bude ho to baviť podľa mňa. Takého Gábora by si už dal dole? Ale prosím ťa, čo si? Gábor. Však ale Gábor už milión rokov zápasí v klietke, vieš, že to je... A na takéto niečo by si trúfal? Asi nie. Ja nie som ani taký ten typ a podľa mňa na to potrebuješ byť celkovo tak lepšie stavaný, vieš, že... Ja som taký, vieš, že do mňa by niekto dal akože riadnu pecku a ja by som sa zlomil asi. Mhm. A takže zápasy asi nie. Jasne. Možno nejaké sparingy v rámci tréningu, ale nejaké akože ozajstné one v klietke to asi nie. Keď točíš videoklipy, mm-hmm, nejakého speváka alebo niekoho iného, väčšinou asi speváka, aké je to celé to točiť a vidieť to predtým, ako to celé vyjde? Vieš čo, je to akože
točil som pár klipov a je to úplne iné za kamerou, ako, ako to potom vidíš už hotové, postrihané. Zdá sa ti to, že, koľko, že koľko málo roboty s tým je, ale s tým strašne, strašne veľa roboty. A zladiť tých ľudí na placi, raz som tam mal, neviem, okolo 15-20 ľudí možno pred kamerou a to bolo úplne, že nikdy som si neprial viac mať megafón ako vtedy práve, lebo 20 dospelých ľudí, vieš, to je, akože nie je to sranda ukočírovať a preto aj napríklad, vieš, mať takého produkčného so sebou, čo by celé toto riešil, keď ty si riešiš kameru, tak to by bolo úplne super, lebo on by mal na starosti také, také veci, že organizovať ľudí, organizovať toto, tamto a ty riešiš len to, čo ty potrebuješ. Je to ťažké, no a hlavne je s tým veľa roboty a potom to vyzerá, že to je takto hotové. Keby si si mal vybrať medzi týmto tvojim produkčným talentom a medzi boxom, čomu by si dal prednosť? Vieš čo, tak určite asi video, však predsa len tomu sa venujem dlho a to je to, čo ma živí, vieš, takže box je akože hobby, je to šport, je to super, ale myslím si, že to by ma asi neuživilo. Takže keby si musím niečo vybrať, tak určite video. A v tom, čo robíš, máš nejakého svojho vzora? Nejaký svoj vzor máš? Vieš čo, akože veľa ľudí je takých, čo sledujem. Napríklad sleduješ? A akože aj youtuberi sú tam, ale to je skôr také, že to nie je vzor, to je na zábavu, vieš, že mám teraz 20 minút čas, tak si pozriem nejaké nové video niekoho. Vzor, čo ja viem, akože takto mi nenapadne z hlavy nič konkrétne, ale hej, sú nejakí ľudia, ktorých prácu veľmi cením a častokrát sa inšpirujem s tým, napríklad vidím, že ako spravil tento záber a páči sa mi to, tak skúsim spraviť podobný, dať do toho niečo vlastné napríklad, zase vieš. Že sú takí ľudia, hej. Keď si bol prvýkrát v Saifovom vlogu, že si sa, dajme tomu, že si sa tam odhalil, hej. Aké to bolo? Nemal si z toho nejaké zlé pocity, že ťa budú ľudia hejtovať v komentároch alebo niečo také? Vieš čo, bolo to celkom také prirodzené, vieš, ja som začal robiť vo fan rádiu, takže z fanka tam je strašne veľa ľudí v jeho vlogoch, takže sa to dalo čakať, že sa tam skôr alebo neskôr ocitnem aj ja, takže akože nejak extra som to ani neriešil. Tak toto by bolo z tohto môjho rozhovoru s Borisom Holečkom všetko. Ja ti teda ďakujem, že si bol, že si prijal toto moje pozvanie do rozhovoru. Bolo to podľa mňa veľmi fajn. Prevezol som sa v takomto super aute a aj to asi vidíte, že je to úplne super. Pokecali sme si. Vy ste sa možno dozvedeli niečo zaujímavé. A ja ti teda ďakujem a dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme. Za maličko a ja dúfam tiež, bolo to super, páčilo sa mi to. A snáď sa to bude aj vám. Jo. Tak, ak sa ti toto video páčilo, nezabudni zanechať like, koment, odber a my sa uvidíme niekedy na budúce. Takže čau!